Speváčka Olga Baričičová je obľúbená u divákov TV Šláger s niekoľkými vydarenými kompletmi. Každý rok sa zapája do Zlatého šlágra a bolo to tak aj v tomto ročníku. Spievala dve duetá a obe s autormi skladieb. S Miroslavom Mordychom to bola ľudová pieseň Keď slunečko zlaté. Tú šlágrovú s názvom Nikoho vícem nemiloval spievala s Antonom Perničkom aj vo finále v Bratislave. Olga Baričičová pripravila nový album, kde okrem ľudových piesní zaznie v českej verzii známy hit Srdce do Korán. Prekvapením je country pieseň, ktorú s Olgou Baričičovou spieva Jaromil Kozelek z Veselej trojky. Piesne v jej podaní predsa len vždy nás potešia, prekvapia, hlavne pohľadia dušu a častokrát, milí priatelia, však mi dáte za pravdu, že až navodia zimom riavky. Milí priatelia, taká je a takú ju všetci máme radi. Je to Olinka Baričičová, ktorá vždy príde s nejakými svojimi hostiami. Inak to nie je ani dnes a ona vám ich určite rada predstaví. Nech sa páči, Olinka Baričičová.